natáčanie. A tu ma vidíte. Pozrite sa. Uaaaaaa! Napríklad ma vidíte husto, čo? Oblekol som si tričko teraz a chcel som vám niečo dať. Chcel som vám ukázať jednu hru, ako som zarábať. Je to husté. Ako sa volá? Hovorím, trestanie. Môžeme si toto tak. Môžeme si ulož to. Ako sa nám to zapne. Zapí. Vemte, vonku je veľmi teplo, lebo je 19. To je čas. Si viete predstaviť, že pred 6 mesiacmi bolo rok 2012. To nejak tak rýchlo behlo. Vám sa to nezdá? Ako budeme končiť školu? 2 týždne. Som mi to, že to vedá. Ale ten posledný sa už neučíme. Woo! Takže sa mi to ináč, sa mi to vlastne. Tam veľa vecí zapnutých. Stiahujeme. Už som to stiahnem. Či? Málo by som to stiahnuť. Dám si seba sem. Tak. Môžem si kúpiť novú kameru. Vlastne vyzerá flashy. Kúpim si novú kameru, toto je stará z roku 2008. Brutálne stará. Ja k tomu bolo začiatko, tam bolo Creative. A to je Creative. Môžeme natáčať, kapite, toto. Ja by som chcel tu takú fajnú novú kameru. To mi strašne páči. Dáme na plochu. Tu už mám, ja to mám stiahnuté. Dáme uložiť. Už to mám. Dáme X. Tak toto vyzerá. Tak toto vyzerá. A teraz pustíme. A idem sa zabiť. Môžem si chtít, najprv to zapnem. A... Počkať. 3, 2, 1. Tri, dva, jedna. Vidíte? Takto ja vyzerám, keď sa live-dem. Zničíme. Wow, už to na vás to aj, ne? Dám si... Tak to dáme. Ovládáme. Vlastne dať koniec. A dám tichšie. 1, 2, 3, 4. Prečo si to spievam? Dáme si tichšie. A hlavne to. Musíte prepáčte, keď vám to asi vadí, ale neviem, že si mňa nebudete kúkať na tú tvár, takže kúkať. Začínam tým ľavým tlačítkom myši, a veď tu je napísané.
ty. A, je to trochu jasnejšie. A zoberieme si fazer. Zabijem ťa. Dáme si my. To uzdravia, to je zlé. Dáme si termitov. Dáme si na mňa termitov. Dávám po celom ksichte. Napadne. A že môj ksicht. Nie. A zabijeme. There we go. Kde je to zvláda, ne? Jdeme gulomet. Toto, ne, počkej, koho zabijem. Google Chrome. S Bohem. S Bohem. Photoshop. Čo by sme ešte tak mali búriť? Á, to ešte bolo zaujímavé. Je farebne. Chcem mať farebný ksicht. Farebný ksicht. A ešte to posledné vysvetlenie. OK. Dobre, a teraz ideme na X, pojeme na internet. Na internet. Joj. Na zdrowie. One, two, three, four. No, rýchlejšie. Moja zranduva hlava. Co môžem poknúť na páde rýchlejšie. Walk by my side. Oh. Zania. Neviem, komu nečem neviem, buď teraz nadávať, či si za to. Pozrieme sa na obrazovku. Tu niečo píše Google Chrome. Mám sexy obrazovku, hehehe. Ale to bol iba ironický smiech. Myslíte sa. Nie sú také svetlé vonku, ale mám iba takú tmavé. No. Ja som nevypnul všetky internety. Počkajte, to musí to byť na mňa. Na moju lavinu! To je na krému. Hlavne so zvukom to robí zle. Tak, no zvuk slabý. Tak som neviem, že koľko už dlho natáčam. Už natáčam 9 minút. Budem mať najdlhšie, moje prvé video, prvé. 10
Mám 10 minút. Do 15 minút budeme začať. Teraz ideme toto, alebo toto držíme. A ideme ho. Toto držíme takisto. Napíšeme potrestanie 2. Download all the small things. Toto je vynikajúca pesnička od Blink 182. Dobre. Inak. Čo? Mi to išlo asi nejde. Dobre, tak takto to vyzerá. A takto vyzerám ja. A toto urobím. Počkáme si. A takto vyzerám veľkosti ja. Dáme si 5 fofu. A čo tu už bude hasaj fond. 3, 2, 1. Šesť, 5, 4, 3, 2. Pozrieme sa na mňa fašáka. A máme už asi 15. Pred 20. Iba som typol. Veľa očí vás majú toto tu veci. A keď teraz vidíte iba mňa. Dobre. Teraz si už skončíme. Dá si na také veľké. Ukončujem to. 1, 2, 3, 4. Gada napadla. My už končíme. Máme 14 minút. Vydržíme ešte minútu, iba potom malo také. No asi končíme čo? Budeme končiť. Dobre. Končíme. Takže mám rád seba hlavne. Ne. Mám vás rád, dúfam, že mi dávate odbiere, lajky, môžete ísť lajky. Aspoň budem mať niečo, že ma kúkajú. Ďakujem, že ste sa pozerali. Veľmi vám ďakujem. Takže po sekundu skočíme. 4, 3,